toho. Môj ďalší hosť chodí do práce v obleku a vo voľnom čase hrá punk. Privítajme Pištu. Ahoj, máš plné ruky práce, sadkaj si. Pišta, teda ty si prišiel aj s výbavičkou. Musím ukázať teda, lebo... No jasné. Pamätná vesta, musel som ju priniesť, musím ju medializovať, lebo to slovenský punk dostal výsadu, že prechovávame po 30 rokoch túto vestu. Ona v roku 1977 bola v Anglicku. Počujem, môžem si ju skúsiť? Môžeš, ale tak škriabe trochu. Nejde mi trošku pančuchám, ale... Pozor, opatrne. A spevák z legendárnych Discharge ju vybíjal vlastnoručne. Áno. A hovor o nej a ja ju dlhé roky predvediem. bola vo Švédsku uschovaná a dnes je teda na Slovensku. Dostali sme tú výsadu, že nám ju prepožičali a v Petržalke ju má Joe Heartbreaker, ju vlastní, teda ju uchováva a sám tam doplňa nejaké veci svoje. Tak. Cítim sa, je to vzrušujúce. A táto je odľahčená, lebo nemá rukavy, ale mali sme originál. Ale ja cítim, že je taká ľahká. Mala okolo 30 kg, bola Poď, celá vybitá. radšej dajme dolu, lebo mám z toho stres. Ďakujem. Bojím sa, že jej niečo urobím, vieš? Mám pocit, že tá vesta má pre teba väčšiu hodnotu než ja, čo? To nie. Podľa toho, ako ale hovoríš, tá hodnota je, dá sa vyčísliť ako v jaskyni kvapel, čiže nedá sa vyčísliť. Čiže človek má veľkú hodnotu, ale aj v jaskyni ten kvapel má veľkú hodnotu. Povedal si to nádherne. Čiže aj tá vesta má pre istých ľudí veľkú hodnotu. No, urobili sme malú prehliadku a ja myslím, že týmto sme jasne ukázali ľuďom, aký je tvoj štýl. Pišta, ja som v úvode hovorila, že oblek, a potom som povedala a punk. A toto mi ty vysvetli, jednak či to ide dokopy, a jednak oblek a punk? Ale ja nenosím oblek ani do práce, lebo sa v ňom dusím. Chodím takto. Do práce? Hej, rifle, padnuté pudlo, samozrejme, mi to nedrží, zle ušité rifle, nejaké tričko a košelu si dám, no. Tak, a to je punk vlastne, že na tom oblečení až tak nezáleží, tak... My sa k tej práci dostaneme, lebo to je naozaj veľmi zaujímavé. Priznám sa, že keď som ťa zbadala, tak si hovorím, že naozaj punk? Tak to môžem aj ja povedať, že keď som vás zbadal, som myslel, že budete... Že naozaj žena? Že budete ako Belohorcová, keď ste moderátorka? Nie, tak to sú predsudky. Nie, nemusí byť každý nedaj punker. Bože, nie, v žiadnom prípade predsudky. Bolo to úžasné a vieš, čo je krásne, ide s teba obrovská charizma a to myslím teraz vážne. Ja som rada, že si tu, lebo opäť sa dozvieme čosi nové o ďalšom štýle. Poviem ti, čo si predstavujem ja. Punk. Clash, Sex Pistols, Ramones. To sú legendy a to bolo. Aký je punk v roku 2007? Dobrý, vynikajúci. Výborne, ideme ďalej. Plný dobrých ľudí. Na doprasknutia natlačený ako jelito, ako húrka. tak energiou, nápadmi. No ide dopredu. Tak povedz mi, kto teraz napríklad frčí v punku? Tak teraz je zase obroda tých neopunkových kapiel, ale ja idem trochu iným štýlom, zase tomu vyhýbam, nepodporujem kapely na veľkých vydavateľstvách, ktoré vychádzajú. A tak... Spomínala som teda Clash, Ramones, Sex Pistols. Či sa nejakým spôsobom menia hodnoty, postoje alebo názory veci, ktoré ten punk vyjadruje? Či tá doba ako plynie, vieš, či sa to vyvie? Každá tá doba zanechala na punku určitú svoju pečať. A tiež v iných krajinách. Keď sme teraz hrali v Dánsku naposledy, tak tam je, alebo vo Švédsku, no tak tam je rebélia piť na ulici pivo. Vyzerať ako blázon, zlichtovaný takto, úplne. A pijete pivo a dojde policajt, on povie, že nepí to tu, chod to piť dovnútra, tu nemôžeš. No a tam to tak funguje už dlhé roky. No ale tu bol punk v podstate taký, že ste dostali obuškom po hlave. Alebo v Brazílii, alebo tak. No ty vieš, o čom hovoríš, že máš cestovateľské skúsenosti. Si povedal, že keď ste koncertovali, mali by sme asi aj publiku, aj divákom vysvetliť, že ty máš dve skupiny. Hej, dve skupiny. Povedzme o nich čosi a povedzme si, kde všade ste koncertovali, lebo to naozaj nie je len koncertovanie v Žiline, ale išli ste aj za hranice. Tak máme dve kapely, jedna sa volá Čad, druhá sa volá Vandali. Čad funguje od 94. roku. Hrali sme, to vymenujem, to je Slovensko, Čechy, Rakúsko, Taliansko, Nemecko,
Švédsko, Dánsko a Brazília, trojtýždňové turné. To ja sa chválim. To je Počúvaj, kto môže povedať, že bol v Brazílii na trojtýždňovom turné, vieš? No, to je pravda, to je pravda. Hej. A neboli sme tam zarábať, neboli sme tam muklovať, ani nejaké, že prehadzovať hnoj konský. Boli sme tam ako umelci a nemusel nás podporiť ani žiaden štát, ani nič, iba svojimi rukami a stretávali sa s dobrými ľuďmi, tak tí nám pomohli, tak sme sa tam dostali. No. Tak a od koncertov prejdeme už konečne k tvojej práci. Aká je tvoja profesia? Ja som pedagóg. Neviem, do akej miery to bolo počuť, ale bolo veľmi rozkošné. Povedz úplne presne, čo teraz robíš, čo s učíš Božou a kde? pomocou sa mi podarilo 12. decembra obhájiť doktorát na Filozofickej fakulte a dostal som tam s Božou pomocou miesto. Čiže tam teraz učím. Učil som tam už v rámci toho doktorátu 3 roky. Čo učíš? Teóriu literatúry, teóriu umeleckého prekladu, dejiny poľskej literatúry, na slavistike. Na poľskou literatúrou sa zaoberám. Čiže teba to Poľsko zaujalo, aj prekladáš? Všeobecne slavistika, teda slovanské národy, slovanské jazyky ma fascinuje, v tom je veľká sila, to je obroda. Tak ako Obroda reagujú? Európy je na Slovanoch. Čiže vzdelávaš národ? Hej, Nemci už 2-krát zrovnali so zemou, teraz my musíme. Samozrejme vedomostiami. Povedz mi, ako na to reagujú študenti, na teba? Či o teba vôbec vedia, že takýmto smerom sa uberá, že toto je tvoj životný štýl? A čo kolegovia? No, ale tak možno tušia, možno netušia, tak videli ma už voľa, kde som sa pretrčal v nejakých médiách. Ale tak hlavne sú prekvapení, keď je nejaký večierok, ja hovorím tomu žúr, nejaký večierok, ja nepijem, ani nefajčím, ani kávu si nedám nič, takže prečo? Lebo som punker, hej, punk, hej, čo taký, ale ja som tá odnož punku, ktorá je takáto. Ty ideš viac po tomto, hej? A po tomto. Hej, ale keď si to zoberiete, tak väčšia rebelia je nepiť, ako piť. Keď všetci slopu a vy nepijete, tak ste rebel, však robíte to, čo druhí nerobia. Ne, tak pekne rebeluješ. Tým ale ani zďaleka nekončíme. Je to extrém, hej. Píšte, ty si také vrecko prekvapení. Ideme ďalej. Píšeš poéziu. Hej, píšem. Čo nie je prekvapivé, aj preto, keď si povedal, akú máš profesiu a čomu sa venuješ. Je to blízke aj tomu punku? Píšeš aj texty? Píšem aj texty, hej. Aký je rozdiel medzi tými textami a poéziou? A akú poéziu vlastne píšeš? No, v poézii sa viac môžem rýpať v sebe, v tom punku je to aj nejaký vzdor, protest, ale je to všetko zo mňa, tak neviem, zo života. Ja to nepíšem, ja to zapisujem. To beha véteri a ja to zapíšem a potom to je. A o čom je tvoja poézia? O čom píšeš najčastejšie? Tak to sa nedá povedať. Tak o čom píšeš? Už myslím, že mám vypísané pero a nenapíšem ani čiarku. Neviem, že sa vypísal a píše dobre, ja som sa vypísal, už nepíšem. Ale tak hlavne ma fascinuje vzťah človeka a Boha. A potom protiklady. A mám rád zvieratá. V mojej poezii sa to hemží, mám žirafy, psov, tulene. Ty vieš svoje básne naspamäť? Nie, tak to by bolo úchylné už úplne. Sa budem svoje básne učiť naspamäť. Nie, ale vážne, ja by som... fascinuje ma napríklad poézia o žirafe a tuleňoch musí byť neskutočne zaujímavá. A to myslím naozaj, ale aspoň jeden verš alebo dva. To nie, to si nezaslúži túto nejako, neviem. My si to nezaslúžime? Ale nie, tak som tak v rozfakoch. Neviem si spomenúť. Fakt. Ani text vám neviem povedať. A sľúbiš mi, že keď si spomenieš, dáš mi vedieť? Ale nie, že mi k tomu zavoláš. No. Že tak mám to. Ale viem iných. Hambím sa, no fakt. OK. Nebudem na teba tlačiť. Na záver sa opýtam, si ženatý? Som ženatý. Manželka? No tu sa mi hodí verš, ale nie môj, ale ako povedal klasik Vojtech Mihálik, že to žena hodná objatia, akoby vyliahnutá z dievčaťa, na správnych miestach však je gulatá.